Rodinné centrum Čiperko pod záštitou občianskeho združenia Čas pre rodinu poskytuje príjemné prostredie pre rodinky s deťmi na rôzne aktivity. Rovnako sa vaše deti môžu naučiť niečo nové na rozličných prednáškach či workshopoch. Máme tu vlastne popoludne alebo deň otvorených dverí, kde sa snažíme umožniť ľuďom, ktorí tu teraz neboli, aby sa prišli pozrieť, ako tu vyzerá. Že máme veci pre deti od možno 3-4 roka po deti tak staré, ako som ja. Máme tu jednu Montessori herničku, v ktorej sú naozaj že hračky pre deti od najmenších po najväčších. Máme tu stolné hry, ktoré takisto sú od maličkých až po dospelákov. Máme tu rozličné možnosti, ako deti môžu tráviť svoj čas, môžu si kresliť, maľovať, hrať sa s čímkoľvek. Dobre je, že je tu veľa spoločenských hier, ktoré sa dajú požičať. Takisto aj iné hračky a každá veková kategória si tu nájde niečo pre seba. A ty nám niečo povieš? Čo povieš? Čo tu teraz robíš? Ja som Katinku. Na tých ihriskách sa už moc nebude dať byť, alebo nedá byť. Predsa je trošku také dažďové počasie, tak hľadáme nejakú alternatívu na to, že sme hlohočania, tak nevedel som o takomto nejakom centre a vyzerá to tu byť veľmi fajn, veľmi spoločenské, priateľské, či už pre deti, alebo teda aj pre tých dospelých, pre nás. Centrum je pre rodinky otvorené pravidelne a ak máte vzťah k deťom a trochu voľného času, môžete sa stať aj dobrovoľníkom. Máme rôzne aktivity, či už ekologického charakteru, alebo aktivity pre mamičky s deťmi, rodičov s deťmi. Venujeme sa aj aktivitám pre školy a škôlky, takže môžu nám pomôcť aj v tejto oblasti. A potom aj s takými bežnými činnosťami okolo centra, ako je umytie okien, podlah, alebo vyniesenie smetí. Máme teraz nový komposter, takže staráme sa aj o dažďovky. Máme akvárium, kde sa staráme o rybičky, takže je tam veľa činností, kde sa dá angažovať. Hlovská televízia, Lívia Dĺžalová.